Takže čaute, ja som Luky a vítam vás u dnešného videa na hru Subway Surfers. Dnes som vybral hru Subway Surfers a začnem ju od znova, aj keď som mal veľmi dobré skore, aj nevadí. Tak, trochu si to stíšim, lebo mi to tu veľmi zosilňuje hlas. No tak začneme. Radšej by som sa sústredil na tú hru, tak ospravedlňte sa, ak dačo poviem zle. Zatiaľ ľahké. Dobre. No a už to ide. Potom píšte mi dole. No, už som to pokazil. A môžete mi písať do komentárov napríklad nejaký challenge, že narob 1 000 000 skore na hru Subway Surfers, Minecraft a také. No, skúsime ešte raz. Dobre, zatiaľ to. Dobre, zatiaľ pohoda. Nič sa nedeje. Zatiaľ je to také pomalé skoro. Takže potom sa to bude zrýchlovať. A čo by som o tej hre povedal? Ako bežíte pred policajtom, ste akože sprejer a musíte utekať od policajtov, nemôžete nabúrať a kto nabúra, tak nabúra, môže si obnoviť potom coinami alebo tými, jak sa volajú, kľúčmi, alebo no iba kľúčmi. A kto vydrží najdlhšie, tak je rekorder, potom sa ten, no a vidíte, teraz je ten policajt a my musíme pred ním utekať. Zás ma naháňa. A takto je cieľ hry. Dostať sa na čo najrychlejšie skoro. Zatiaľ je dobre. Fúha. Už 2037 skore. To je zatiaľ málo. Fúha, daily challenge. Čo dostanem. A máte tam rôzne efekty, napríklad teraz som dostal magnet, čo priťahuje coiny, peniaze a ešte jeden, napríklad takýto, jak sa volá, nie padák. No, ako turbo, také turbo. A tým môžete utiecť z tomu policajtovi, ale on vás potom stále bude naháňať. No, a dajak to nevyzerá zle. Koľko? 500 coinov. 1000. 4366. Mohli sme 4500, nevadí. No potom tu máte hociaké, nie. Máte tu ja a tu si môžete kupovať takých, jak sa volá, skiny, postavičky, potom tu zbierate rôzne tie a tu máte ako hore vpravo máte peniaze a tu si vyberáte odmeny. A potom, keď sa prihlásite, tu také 99, nechcem. No. Darmosky, dobre. A už by som išiel na ďalšiu hru.
A potom tam máte rôzne skateboardy, takéto. To dvakrát štiknete, stlačíte teda a vám to pridá, ako keď napríklad nabúrate, tak nabúram, tak mi to ako keby pridalo život, ale nechytil ma. Takže to je taký ako keby bonus, keď ste už stratení úplne. No. Fúha. Takéto pomaly by som ani nevravel, že je to dosť dobré. Aj nič. Ešte si dáme zo pár srdiečok naviac, keď sa to hodí. A už mám posledný jeden. Potom sa tam dajú ešte kúpiť tie skateboardy, napríklad ktoré majú efekty skákanie. Dostal som kľúč. Napríklad také boty skákacie, ktoré keď dostaneš, tak môžeš skákať na tieto vagóny. A to je výhodné. No tieto také pomôcky. A to je najlepšie. A keď nie. A tie efekty sú do určitého času. Takže nie, že ich máte stále, ale len dakedy. Hral som tú hru aj offline, teda za kamerou. A potom som si ju aj hackol. Takže bola sranda. Ak by ste chceli ďalšie video, tak dajte like. Ak tu bude na tomto videu 10 lajkov, tak dám ďalšiu sériu. A napíšte mi, čo by som ešte aké videá mohol robiť. Napríklad Minecraft, alebo Subwars, a také. Aby nebol furt iba jeden let's play. Potom sa tu hrajú aj také súťaže, že napríklad kto nazbiera viacej coinov a kto nazbiera tých coinov do určitého času, tak má výhru. Potom sú ešte také boxy, ktoré nové skore 12 121. No, tu máte potom také za 501 mystery box, alebo potom score booster, čo zlepšuje score, potom nejaké misie, ktoré si môžete ako preskočiť, ale zarobíte si na ne. A tu potom ako dĺžku, ako aký čas dlhý bude a také. Potom ešte z toho, to je neviem, kto je. A tak. Potom tu zbierate takéto. To vás zase nebude zajímať a zahráme si ešte predposlednú hru. A to bude už ešte posledná, bude ešte. A tu skúsim dať ešte zlepšiť skore. Takže dobre. A toto video som inak natáčal 2 razy, čo sa mi jedno nepodarilo. A druhé som omylom vymazal. Takže dosť. Potom by som mohol aj nejaké tutoriály točiť, napríklad ako si spraviť intro podľa mňa, alebo Q&A o mne dačo a také. A je to potom ešte. Ja som na to zabudol. A môžete mi tam písať hocičo dole pod komentárov. Napríklad, neviem, akú muziku počúvam, alebo
neviem. Píšte do komentárov, ja si ich všetko prečítam. Takže. A potom, keď budem mať 50 odoberateľov, tak spravím špeciálne video, ktoré za 50 odoberateľov a dajte challenge, čo mi budete písať dole pod komentárov. Alebo napríklad ako napríklad, neviem, nemôžeme sa smiať, vyberiem dačo. Napíšte mi dajke videa, nemôžeme sa smiať. A ideme na poslednú hru. A tu musím prekonať svoje skóre, takže držte palce. Mohol by som ako z tejto hry spraviť ako let's play a potom už to bude a neviem, spravil by som, že každú stredu vyjde jeden diel zo Subway Surfers a musí tam byť 10 lajkov, takže dúfam, že to splníte. Ak nie, tak spravím nejaké inšie video. Aby to mňa bavilo, aj vás bavilo a tak ďalej. Dobre, vrhnem sa na hru. Nečakané intro. Toto som tu ešte nevidel. Dobre, tretia. Bože, použijem ho, aby sa nepovedalo. A týmto efektom ako keby zrýchlujete alebo zdvojnásobujete čas. Nie? Zdá sa mi? A ten už môže aj tam skákať. Tak asi nenahrám skoro. Dobre, tak nevadí. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, ak máte odber, tak môžete to zdieľať. A ja sa zatiaľ s vami lúčim. Čaute.